Damian k nám prišiel až z Polska, tak je možné, že zase bude nejaká show. Polsko, tak je vyšetrovacké štvorky zvedli medzi 10 Takže ale dneska naozaj tady máme asi V4, Česko, Slovensko, Maďarsko, Polsko. 1, 2, 3, 4, mám pravdu? Niekedy kývu, že mám pravdu, to znamená, že mám pravdu. Terko, čau! Kurňa, to sme iba v prvej štvrtine štartovacího pola, co sa týka Stuntrideru. Proper kategórie, neviem, jak bych měl volat, ale nech sú to štýrvalce. Takže Damian, when you are ready, just call the start. Damian je ready, porota je ready vždycky, keď náhodou nejí guláš, alebo nechodia sa. Sorry. Damian, 3, 2, 1. Ido! Po záhradke X. Takže Damian Bojdol, pardon. Snad si to aj čítam sobie. Stopíčko! Vážení diváci, pamätajte si jednu vec, keď moderátor povie stopíčko, nie to nadávka. Poprosím. Takže Wheelie Circles v podání Damiana Bojdola s takým malým prekračovaním no hand. Perfektne, ľudia tleskajú, vedia to oceniť. No, máme borcov, ktorí na tie motorky vylezú až na strop, tam si zapála, spravia si kávu a dopečú pizzu na chladiči, ale to zase na budúce v druhej koli. Synchronizácia, rovnováha, úžasné. Podporte ho, odtleskreň ho. Damian Bojdol aj o skákačky cez prdal. Už nevím, co by tam vymyslel, to je obraz. Oni chodia asi na tanečnú, však všetci dostanú na nej. Poďme, na vás sa dívam, ne na mňa. Switchback. Práca si dovolí ve switchbacku, krásne kolečka, postaviť sa na nábroče, čo? Poďme! Damian Bojdol. Keď si všimnete, každý jezdec má artista úplne iné triky, úplne inú zestavu, úplne iné kombinácie a prechody. Damian má posledný. Stopíčko, 170. Odporte ho tam pri vás, nech vás vidí, počuje. Teraz by si chcel zapládiť podľa mňa, nemajte to moje. Krása, tá rovnováha. Bojdol. A ja len sa tady na chvíľečku, aj krásna stojka a followuje ho, alebo sleduje ho už náš dron. Nehľad na mňa, Damian, ja tu nejsem. 20 seconds! Perfektné! Damian, nevím, či neskúšil tretí, druhý? Damian Bojdol skončil na Siskape minulý rok na druhej pozícii. Tome. Damian Bojdol. Konečne ste tam odžili na druhej strane. Super, a děkujeme. A Vlado, já to nechám na chvilku tebě, jdu pozovat pro média, jdu dávat rozhovory, podpisy a podobně, takže já se vrátím čo chvíľa, o chvíľa, medzi tým obrovský potlesk pro Damiana ešte. Nemám hlas, nemôžem pískať.
Prečo nejdu? Beana tu jezdí na 4-kolke a čo dá moto. CBR 125, zatleskajte! Babatovia na kolkovke a teraz nám to ukáže na motorke. Juro, dúfam, že tam nebudú baby na tej automakramiáte. Ty sa mi tam zabudneš. Tak, Beata sa nám zahrie.